Začneme hneď tými piatkovými udalosťami, kde na mítingoch, predvolebných mítingoch ľudovej strany Naše Slovensko, či už v Trnave alebo v Piešťanoch, teda stúpa to napätie, rastie tá agresivita, dochádza už aj ku konfliktom, napadnutí boli aj traja demonstranti, ale už teda mimo toho mítingu v tej skupinke bol aj člen PS Spolu pán Pavol Sibila, ktorý tvrdí, že teda údajne ho zbili sympatizanti LSNS a dostal bitku. Pán Kotleba, ako vnímate celú tú situáciu okolo tých vašich mítingov, či necítite zodpovednosť a či sa od toho násilia dištancujete? Pán redaktor, ja som veľmi rád, že som dnes to pozvanie sem dostal, pretože naozaj na to, čo sa robí v uliciach, musím zareagovať. Je veľmi dôležité povedať, kým fanatici z PS Spolu a od Kisku, od ľudí, ako to on volá za ľudí, nechodili narúšať naše mítingy legálne, zvolenej parlamentnej politickej strany, legálne ohlásené, tak sa nič nedialo. Naši členovia, naši sympatizanti, fanúšikovia nikdy žiadne násilnosti nejakým spôsobom nevyvolávali. Kým tie mítingy boli jednoducho normálne, štandardné, klasické, ako prvok politickej súťaže v predvolebnom období, absolútne žiadne napätie a nepokoje na uliciach neboli. Ale keď niekto príde na naše mítingy s tým, že za každú cenu chce vyvolať konflikt a nakoniec ten konflikt aj vyvolá, tak my za to samozrejme nemôžeme niesť žiadnu zodpovednosť, pretože to neboli naši nejakí členovia alebo sympatizanti, ktorí tie násilnosti vyvolali, ale práve naopak. Predsa nebudú naši vlastní ľudia hádzať kameň do Milana Mazureka. Chcem povedať, že celé to začalo v Levoči, kde bývalý prezident Kiska uprostred obrovského davu pozvážaných osadníkov z celého okolia ich hecoval na to, aby proste spravili provokáciu proti nášmu mítingu. Osadníkov, pán redaktor, osadníkov, ktorí držali profesionálne vyrobené transparenty a neboli schopní ani prečítať to, čo na tých transparentoch bolo napísané. Veď to je jednoducho na smiech. Ale pán Kotleba, sú tam aj zahalení muži. Kto sú tí muži? Údajne tvrdia, že si ich najímate. Súhlasíte s tým, ako sa správajú vulgárne, nadávajú aj politikov Michalovi Trubanovi napríklad? Ja vám na tieto ich provokácie, jednoznačné provokácie zo strany PS Spolu a Za ľudí, odpoviem faktom, pretože my hovoríme stále, posudzujeme ľudí, politikov teda, nie podľa reči, podľa vyhlásení, podľa slubov alebo faktov. My sme ešte 22. januára napísali pani ministerke Sakovej list, kde ju upozorňujeme na to, že vieme, že budú títo ľudia z PS Spolu a od Kisku sa snažiť za každú cenu vyvolať konflikty. Ale ja sa pýtam na tých ľudí zahalených. Vyvolať konflikty na našich či mítingoch. Či ich poznáte? My žiadnych zahalených ľudí nemáme. My máme profesionálnu uspravateľskú službu, ktorá tam je s odhalenými tvárami a ktorá zodpovedá za to, aby bol na našich stretnutiach normálny poriadok a aby jednoducho sme splnili literu zákona a síce uspravateľskú službu mali nastavenú. Čiže dištancujete sa od tých agresorov? No, absolútne. Ja hovorím. Dobre, dajme priestor pánovi Matovičovi. Vrátime sa samozrejme jednu k vám. Jednu vetu som chcel ešte dopovedať. Nech sa páči. Nie, že by som vám chcel brať čas, ale jednu vetu. Keby PS Spolu a Kiskovci mali svoj vlastný program, čo nemajú, tak by mohli robiť svoje vlastné mítingy, ale oni veľmi dobre vedia, že keďže nemajú program, na ich mítingy nikto nepríde, preto sa snažia zviditeľniť provokáciám proti nám. Majú právo.